Připraví se pan Černiansky. Thank you.
rakúske, teraz vám zahrám trošku z inej krajiny zase pre zmenu niečo také francúzske. Dobrý večer, ja som prišiel z Trenčína, prvý raz, neviem, uvidíme, zaspievame, zahráme, neviem. Thank you.
Vážený, ja keď som sem šiel, viete, rozmýšľal som tak a tak som si zložil jednu pesničku. No neviem, jak chcete, tak ma vypískate, že dneska je demokracia, to viete, že sa to môže. Ale by som mal jednu požiadavku. Až ma chcete vypískať, tak len muži. Viete, lebo ženy nevedia pískať, oni predávajú prstov, ale dávajte pozor, ženy, dávajte pozor, či niečo nedržali, viete, lebo či môžu pískať. Ale až by chceli čapkať, tak môžu čapkať ženy, viete, a dávajte zase pozor na tých mužov, lebo jak vás majú radi, tak vám pomôžu. No, tak neviem, bude to o lúkach, ale či, no uvidíme, necháme to otvorené. Šiel na tie lúky domov. Hej, no vidíte, zda som sa to naučil, ale ja sa to naučím. Keď som šiel na tie lúky pod Makito. Keď som šiel na tie lúky pod Makito. Keď som sa chcel tu s ním chváliť tu pod Makito. Keď som sa chcel tu s ním chváliť tu pod Makito. Keď som sa chcel tu a tu s ním chváliť, začali mňa ženy haniť z rúk pod Makito. A nechaj tvéma ženy milé zluk pod Makito. Nechaj tvéma ženy milé zluk pod Makito. Však vám poviem, že ja ženy milé, až budem mať boje tvrdé tu podaj bliko. Ďakujeme. A teraz sa nám predstaví folklórna skupina Krasňany z Krasňan. Predstavia sa s pásmom vianočnej vinšovačky a povedali, že ešte niečo nám o sebe povedia. Nech sa páči. Dovoľte, aby sme vás aj my pozdravili pásmom takých ľudových folklórnych pesničiek. Ja sme sú to vinšovačky. Ke Vianoce tak trošku by sme vám pripomenuli ten vianočný čas, ktorý bol, alebo teda trošku daždivý, trošku snežíku nám napadlo, tak si to oživíme trošku. Yeah.
Bystrice. Pekný deň vám prajeme. My sme k vám prišli aj s našim malým bratom Tobiaškom, ktorý má 2,5 roka a spoločne vám zahráme a zaspívame niektoré pesničky. Dúfam, že nám pomôžete pri speve. Thank you.
to ide dobre. Ďakujeme. Pán Ondrej Kapusta je zo susednej Lisej pod Makytou. Po ňom vystúpi Mary Herik Jaroslav. Ja som prišiel, či sa hneď
je z Holešova z Českej republiky. Pripraví sa na vrátku Jozef. Než začnu hrát, přijde pán do drogerie a hovorí, slečna, máte šampón? Ona povídá, máme, ale len vajcový. On povídá, to je škoda, já jsem si chtěl umýt hlavu. Jozef Navrátil z Holešova z Českej republiky. Po ňom vystúpi pán Jaroslav Kocfelda. Thank you.
Z Brusného z Českej republiky prišiel pán Jaroslav Kocfelde. Po ňom vystúpi Anton Hošman. Přeji vám všem pěkně a hezké odpoledne od nás tam od toho hostinka z kraje kolem Bystřice pod Hostýnem. Hej, ta naša dědina, v okolí je jediná. Hej, ta naša dědina, v okolí je jediná. Kláci doma se dají, do hospody nesmíjí. Je ta pěkná šenkerka, mám kartou srdce. Thank you.
Vystupí pán Anton Hošman s Lazou pod Makytou. Po ňom vystupí pán Miško Filo. Pojďme húsky pázat, no? Ďakujeme pánovi Hošmanovi a teraz privítame ďalšieho
výrobců lidových hudobních nástrojů Miška Fida z Banskej Bystrice so svojím synom Matúšom. No a připraví se Pavol Ivan Juraši. Miško Fido, nech se páči. Ďakujem pekne. My sme vám priniesli krásny pozdrav zo stredného Slovenska, z Banskej Bystrice. Zahráme vám na fujare môj syn Matúš na pišťalke a také malé prekvapenie s kamarátom Mirkom dáme koncovky. Pekný deň vám prajem. Hej, tam a pochovajte.
jablúčka červené jedno dala mne. Keď mi mala druhé dám, začala sa vymlúvať, že nemá, že nedá, že mi bolo zlé. Keď mi mala druhé dám, začala sa vymlúvať, že nemá, že nedá, že mi bolo zlé. Thank you.
Olšťadnice. Pripravia sa Hedvika Kretová a Markéta Bambuchová. Že ho tak dondí,
jak Slánského, Širokého, Smrkovského a Dubčeka. A teraz nám zahrají Hodvika Kretová z Karolínky a Markéta Bambuchová z Osatí. Připraví se Emil Ševčík. Thank you.
tretrtie chyli ku koncu a pred záverečným slovom pána starostu nám ešte chlapci zahrajú, potom vám ešte zaspievame Puchovskú dolinu a nakoniec nám zahrá ťarchovská muzika, takže začíname záver. Chcel by som vám skutočne poďakovať, vy, že ste prišli podporiť takúto krásnu myšlienku. Z tohto miesta mi dovolte, aby som poďakoval otcovi, porodnému otcovi tejto myšlienky, Mirkovi Štefánikovi. Vďaka ktorému tento krásny deň, táto myšlienka, ktorú chceme naďalej rozvíjať, ďaká vám, ďaká učinkujúcim. Ďalej mi dovolte, aby som poprosil a poďakoval z tohto miesta pani Okrajkovej ako krstnej a porodnej matke tohto podujatia, že to, čo tu odsúdame,
odznělo vďaka jej a spolupracovníkom obecného úradu, tak tiež by som chcel poďakovať. Sponzorom, ktorí sa podielali, či už takto v onakej forme, aby sme takéto podujatie mohli zorganizovať, a hlavne vám, že ste prišli podporiť. Dúfam, že sa vám to páčilo a nebol by som rád, aby ste ešte odišli. A tú poslednú pesničku tejto krásnej Puchovskej doliny, ktorú teraz máme pripravenú, a skupiny z Tierchovej, ktorú možná, že niektorí z vás ste naživu nevideli, sú tu pre nás, sú tu pre vás. Ešte raz ďakujem, teším sa na budúci 7. ročník, kde prepíšeme Lúky 2008. Dajte si do kalendára, že poslednú januárovú sobotu roku 2008 budeme na tomto mieste znova. Všetkých vás srdečne vítam. Ďakujem, všetko dobré.